Slávnostná obliečka podriasníkov v grécko-katolíckom kňazskom seminári blahoslaveného biskupa Pavla Petra Gojdiča je ďalším krokom seminaristov na ceste k ich kňazstvu. Pozývame vás do seminárnej kaplnky nahliadnúť na priebeh samotnej obliečky budúcich kňazov. Obnovený chrám vo farnosti Petrikovce počas slávnosti jeho chrámového sviatku posvetil košický eparcha vladyka Milan Chautur. Interiér chrámu tak bude odteraz zdobiť aj vynovený obraz archaniela Michala, či verná kópia obrazu Klokočovskej Bohorodičky. Výchova a formácia budúcich kňazov je dôležitou súčasťou každého biskupstva. Počiatky takejto výchovy v dnešnej Prešovskej archieparchii a metropolii kladieme do roku 1880, kedy bola v Prešove založená Bohoslovecká akadémia spojená s kňazským seminárom. O jej založenie sa viac ako 60 rokov po zriadení Prešovského biskupstva pričinil biskup Prešovskej eparchie doktor Mikuláš Tóth. Grécko-katolícky kňazský seminár blahoslaveného biskupa Pavla Petra Gojdiča spolu s teologickou fakultou sú dnes súčasťou Prešovskej univerzity. V súčasnosti sa tu na budúce kňazské povolanie pripravuje spolu 64 seminaristov a ďalších 13 bohoslovcov sa momentálne nachádza v pastoračnom ročníku. Kňazský seminár sme s našou kamerou navštívili v polovici novembra. Jeho seminárna kaplnka je počas celého akademického roka miestom, kde prebieha bohatý liturgický program. Vďaka nemu môžu seminaristi slúžiť a vykonávať aj obrady, ktoré vo farnostiach nemajú možnosť vidieť a zažiť. V čase našej návštevy sa tu konala posviacka a obliečka podriasníkov, seminaristov v druhom ročníku formácie. Pred archierejskou svetou liturgiou prešovský arcibiskup a metropolita Ján Babiak posvetil podriasníky 7 seminaristom. Žehnám a svetím tieto podriasníky milosťou Svätého Ducha a touto svetenou vodou v mene Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Dostať podriasnik znamená naozaj odieť sa do Krista. Lebo je to taký vonkajší znak, no zároveň tento vonkajší znak má byť prejavom vnútorného prežívania. A preto si myslím, že naozaj Kristus, ktorý ide medzi ľud a hlása svoje kráľovstvo, tak učí aj nás, aby sme aj my išli medzi ľud a ohlasovali kráľovstvo. A keďže ešte nie sme kňazmi, tak máme svedčiť naozaj aspoň tým, čo sme dostali. A to je ten podriasnik. A má to byť svedectvom radosti a svedectvom pokoja. Pretože Kristus, keď prichádza, tak prináša pokoj medzi ľud a prináša aj radosť. Lebo prináša svoje evanjelium, že človek už nie je na tomto svete sám a môže vstúpiť do Božieho kráľovstva s ním. Toto oblečenie symbolizuje, že berú teda vážne to svoje rozhodnutie, že kráčajú za Kristom tak, by som povedal, dôsledne, pretože už teraz každý ich bude podľa toho oblečenia poznať. Už každý vlastne už budú ako na tom svietníku a preto to oblečenie veľmi veľa znamená. To oblečenie má ich aj chrániť.
aj chrániť pred hriechom a vlastne, keď si ho obliekajú, majú si uvedomiť, že sa zasvetili Kristovi a že vlastne podľa tej svojej viery chcú dôsledne žiť a chcú sa stať dobrí, horliví kňazi. Podriasnik je neliturgickým odevom, inak nazývaným aj spodným alebo vnútorným odevom. Na tento odev si potom diakon, kňaz a biskup obliekajú riasu, čo je vrchný alebo vonkajší odev. Podľa hesla, že šaty robia človeka istým spôsobom, toto, čo na sebe nosíme, týmto spôsobom vyjadrujeme nejaké poslanie, vyjadrujeme nejakú spolupatričnosť k niečomu alebo k niekomu, ku komu sa hlásime a istým spôsobom aj odev, ktorý nosíme, nás chráni pred možno niečím alebo pred miestami, kam možno v takomto ruchu by sme si nedovolili ísť. Čiže istým spôsobom nie je to kanonická záväznosť, ale taká morálna určite. V Prešovskom kňazskom seminári Podriasnik tradične prijímajú seminaristi, ktorí sa usvedčili v duchovnom živote a v základných vedomostiach a prežili aspoň rok v seminárnom spoločenstve. Cesta prípravy na kňazstvo je náročná, ale je naplnená aj radosťou. A práve túto radosť sme zažili v dnešný deň, ako keď apoštoli, ktorí boli učeníci, ktorí boli rozoslaní a sa vrátili natešení a hovoria Ježišovi, že aj zlí duchovia sa nám podávajú v tvojom mene, ale on im hovorí, že ale radujte sa z toho, že vaše mená sú zapísané v nebi. A myslím, že práve toto zažívajú chlapci, práve tým zaodetím sa do toho podriasnika, ktoré už trošku tak viac zaväzuje, že už vykročili istejšie a pevnejšie v tej ceste prípravy na to, ku čomu ich povolal samotný Ježiš do kňazského seminára. Obliec si klerický odev je pre mladého človeka, ktorý sa rozhodol povedať Bohu svoje áno, neopakovateľným zážitkom. Všetci druháci sa veľmi tešili na dnešný deň, pretože doposiaľ mohli nosiť iba kňazský civil a od dnešného dňa už môžu nosiť podriasniky, čiže to oblečenie, ktoré budú nosiť už ako potom kňazi, teda už celý život. Ja im k tomu len žičím všetko najlepšie a aby im tá radosť z toho, že boli zaodetí Kristom, že boli zaodetí týmto rúchom, ktorý značí, že sa vydali na tú cestu za ním, aby tá radosť im zostala celý život. Aj keď budú už teda v pokročilého veku, aby jednak spomienka na tú obliečku bola pre nich takou radosťou, ale aj to, že verne prežili celý svoj bohoslovecký a potom kňazský život. Pastoračná návšteva košického eparchu vladyku Milana Chautura smerovala 1. novembrovú nedeľu do farnosti Petrikovce na území Michalovského protopresbyterátu. Príležitosť na návštevu biskupa vzýšla z potreby posviacky obnoveného exteriéru a interiéru miestneho chrámu, ktorú veriaci vo farnosti zahájili pred necelými 3 rokmi. Za 2,5 roka sa nám podarilo predovšetkým v našom farskom chráme ho obnoviť zvonku znútra. Začali sme predovšetkým znútra, pretože to je najdôležitejšie. Aby sa obnovil kľud Najsvätejšej Eucharistie, tak sme dali pozlatiť, zreštaurovať kalichovú celú tú súpravu. Všetky tie veci s tým, dali sme opraviť nové zástavy, sme dali teda vyhotoviť, zakúpili sme 7-ramenný svietnik na oltár, či obetník do chrámu, aby ľudia mohli páliť trošku sviece, aby aj tá svieca trošku tak zvýrazňovala, že kresťan má byť svetlom, soľou, kvasom, má svietiť aj pre tento svet, má sa dávať a má z neho ubúdať v pokore. Farnosť Petrikovce patrí počtom veriacich medzi menšie farnosti. Zanietenosťou jej farníkov sa však môže rovnať ktorejkoľvek väčšej filiálke. Sakrálnou dominantou obce je tu grécko-katolícky chrám. Vznikol rekonštrukciou pôvodne evanjelického kostola z prelomu 17. a 18. storočia.
Jeho patrocínium je na sviatok svätého Michala Archaniela. Tohtoročný chrámový sviatok spojený s posviackou slávili vo farnosti aj so svojím eparchom. Kým je živý organizmus schopný regenerovať bunky, dovtedy tento organizmus je životaschopný. Ja zase hovorím, kým je farnosť schopná rekonštruovať chrámy, dovtedy je to ešte živá farnosť, ktorá je schopná novej rekonštrukcie. A to nielen rekonštrukcie fyzickej, teda chrámu, interiéru alebo exteriéru, ale aj tej vnútornej, duchovnej rekonštrukcie, ktorá je nutná k tomu, aby ľudia svoju vieru nielen vnímali, ale aby ju aj žili žitým životom. Slávnostnej svätej liturgie sa zúčastnili okrem správcu farnosti otca Matúša Marcina aj ďalší kňazi z okolitých obcí i bývalí správcovia farnosti. Vladyka Milan okrem exteriéru a interiéru stavby v chráme posvetil aj novozakúpené liturgické predmety i obnovený svätostánok, ktorý sa veriacim podarilo zachrániť a zreštaurovať do jeho súčasnej podoby. Bol bohostánok taký na pôde vyhodený starý z roku 1935. Minulého roku už bolo 80 rokov, odkedy bol vyhotovený. Tak sme si povedali, že aj toto je súčasťou nášho historického dedičstva a tak sme ho vlastne dali pozlatiť, na novo ho opraviť a sme ho dali znova na dôstojné miesto do tohto svätého chrámu. No a potom Boh nám poslal do cesty znova ľudí dobrých, láskavých, ktorí mali svoje dáry od Pána a vyhotovili aj tento krásny, nádherný obraz Klokočovskej Panny Márie, ktorý je vernou kópiou, aby sme sa takisto potom mohli opäť modliť pred našou nebeskou matkou. Vo vynovenom chráme sa nachádza aj vzácny obraz patróna svätého Michala Archaniela, ktorý má tiež svoju históriu. Nachádzajú sa na ňom mená darcov, ktorí v čase vyhotovenia ikonostasu v chráme prispievali na jeho postavenie pred viac ako 100 rokmi. Posviacka obnoveného chrámu v Petrikovciach bola slávnosťou nielen pre domácich veriacich, ale aj samotného eparchu. Tá malá cerkvočka je mi vlastne od gymnaziálnych čias veľmi blízkou. V tomto priestore, kde si začali moje prvé kroky za duchovným povolaním. Tu ešte v čase ilegality, za socializmu, kedy rehole neboli povolené, som si konal prvé duchovné cvičenia pred tým, než som vstúpil k redemptoristov. Tu, kde si v tomto chráme, som jednoznačne povedal Pánu Bohu svoje áno. A tak, keď chodím po tých našich cerkvočkách, ktoré rekonštruujeme, vždy s mnohými chrámami spájajú ma i spomienky z detstva, z neskorších rokov pôsobenia, či ako bohoslovca, kňaza a teraz už i biskupa. A preto aj dnešná posviacka z rekonštruovaného chrámu v Petrikovciach navnádila mi tú myšlienku. Ľudia, verte Bohu a On potom urobí zázraky vo vašom živote.